Odpady majú dnes viaceré škodlivé účinky na životné prostredie, zdravie ľudí i na našu ekonomiku. Cestou k znižovaniu množstva zmesového odpadu je jeho triedenie. Pri súčasnom konzumnom spôsobe života a spôsoboch nakladania s odpadmi je triedenie nevyhnutné a malo by sa stať každodennou súčasťou nášho života. Len správne vyseparovaný odpad na jednotlivé zložky možno recyklovať, teda vrátiť späť do obehu v inej alebo aj v rovnakej podobe. Recyklácia prináša významné úspory energie, prírodných zdrojov a financií, menej znečistenia, vytvára nové pracovné miesta. No vždy je dôležité začať od seba. V Trenčianskych Tepliciach separujeme od roku 2012 5 zložiek komunálneho odpadu. Papier, sklo, plasty, tetrapaky a kovové obaly. 20% komunálneho odpadu tvorí papier. Používa sa na písanie, tlač, balenie i v stavebníctve. Zo všetkých materiálov, ktoré ľudia počas histórie použili na písanie a kreslenie, je papier najrozšírenejší na svete. Prečo je dôležité papier separovať? Vedeli ste, že vytriedením 100 tón papiera a jeho použitím na výrobu nového sa zachráni 1 hektár storočného lesa? My sme v Trenčianskych Tepliciach vytriedili v roku 2011 63,36 tony starého papiera. Tým sme zachránili takmer 3/4 hektára lesa a to už je naozaj veľa stromov. Podiel vyzbieraného použitého papiera na Slovensku k jeho celkovej spotrebe rastie a v súčasnosti sa pohybuje okolo 51%. No stále je to žalostne málo oproti západným krajinám Európskej únie, kde vyzbierajú a recyklujú až 70% použitého papiera. V našom meste má separovanie papiera vzrastajúcu tendenciu. V roku 2009 to bolo 52,41 tony, v roku 2010 58,81 tony a v roku 2011 to bolo 63,36 tony. Aký bude rok 2012? Vyseparujeme viac? Separovaním komunálneho odpadu chránime životné prostredie a šetríme aj naše peňaženky.